Tak som tu zase. Ráno som sa zobudil a ešte som sa teda poobzeral. Našiel som 3 lieky. Dúfam, že sa mi hodia pri strese, lebo písalo antifér. A ak poznám antifér, tak je to na stres. A potom som našiel ešte túto tajnú vec, ktorá je v podzemí, v starých katakombách. Tak, idem vám ju ukázať. Neviem, na čo to slúžilo, ale asi na držanie verní. Tu je taká páka a tá odkryje sklo. A tu je to takto. Neviem. No, ideme ďalej. Včera som pozeral sa po týchto tajných chodbách. Tak tu sme našli, mám prázdne fľaštičky. Tam neviem, čo je, tam sa ešte dostanem. A potom tu máme tieto mreže, na čo neviem, na čo sú, ale neviem ich roztvoriť. Ale mal by tu byť kde vchod. Neviem, tak sa pokúsim to rozbiť. Tam je nejaká truhlica. Čo je tu zhub? No neviem. Toto vyzerá H, C alebo čo? L? Toto neviem. Tak sa pozerám. Tak dobre, že som našiel tie lieky. Už prázdny obal. Také tu zaujímavé není. Tak poďme ďalej. Včera sme narazili aj na zatrásenú cestu s kosťou, dúfam, že ju rozbijem. Taký oheň tam vidím. Tak sa zdá, že tu takto bol. Tady vyteká láva, nejaké vodné vývrty, alebo čo to bolo. Asi stromy, keď ťahali vodu, už boli totálne vysoklé, tak sa preťali úplne do zeme a voda tak vysoko vystriekla, že ich to rozbilo. Ale zároveň vyviera tu aj voda. Hneď si musím zobrať ďalší liek, toto je zbláznenie sa. Zahrajem sa pri ohni na chvíľu. Tak to tu asi musel byť. A hneď, takedy teraz. Dobre, som zahriatý. Poďme ďalej. Čo? Nejaká skrýša. Tak to tu musel spať. Yes, fľaša vody. Meso. A ďalšie lieky. Sa mi hodí. A denník. Čo tu také píše? Som dlho na mori, plavol som sa, moja loď, kde zakotvila pri obrovskom slonovi. Tak tu som si postavil taký bunker a dúfam, že sa stále dostanem von. A ďalej je to tu rozmazané a už nič nepíše. Netreba mi to už. Pavučiny. Pec je nič. Som už aj hladný, možno 2 dni som nič nejedol. Jam. Hoci surové, ale fajné. Vyspím sa boje noc a zajtra ráno vám dám ďalšie vedenie. No, je ráno. Poďme ďalej. No už z kníh sa dá čo piecť. Nedá, ísť sa kryš. Vypijem si vodu. Poďme ďalej. Veď tu je zaujímavé. Samé lesy. Vody. To musí byť nejaký malý ostrov obývaný kanibálmi.
A mreže. Ale sú staré, možno ich rozbijem s kosťou. Jaké zvláštne. Všetky vody teda vyvierajú a padajú do ničoho. Nejaký stan. Toto. Konečne si budem môcť nabrať lahvičky vody. Lebo som taký vysmedný a hladný, že... Nechce. Poďme ďalej. Musím sa aj najesť. Čo to tu je? Teraz je šachta. Nemôžem sa cez to prebiť. Gombík! Čo to bolo? Sú to tajné dvere. Nestihnem ich otvárať. Poď. To je veľmi ťažké sa cez to dostať. Hneď sa zatvoria. To sa nedá. Musím poriadne natiahnuť svoju ruku zďaleka a bližšie. Konečne som tam. Zase si moja ruka rozpočnú. To je ten slon. To je obrovský slon. Tak ako to ho musia uctievať alebo čo. A tu je tá opísaná stroskotaná loď. Konečne. Budem musieť nej doplávať a dostanem sa, dúfam, preč do civilizácie. Tam na budúce.